Vážení diváci, dobrý večer. Sledujete správy, moje meno je Jaroslava Klinková. Situácia v krajine aj naďalej kritická. Najhoršia je aj naďalej v Obrenovci a v okolitých dedinách a v Úbe. Hladina Sávy v Šabci dosiahla najvyššiu úroveň v dedinách a aj naďalej sa očakáva zvýšenie, vyhlásil náčelník generálneho štábu vojska Srbska Ľubiša Dýkovič. Rekordná hladina Sávy očakáva sa aj v Sremskej Mitrovici. Zajtra o 11. hodine vo vláde Srbska bude zasadať republikový štáb pre mimoriadne situácie. Hladina Dunaja sa zvyšuje s tendenciou väčšieho zvýšenia v nadchádzajúcich 4 dňoch. Hladina Tisy stagnuje s tendenciou stagnácie v nadchádzajúcich 2 dňoch. Hladina Sávy sa zvyšuje s tendenciou zvyšovania v nadchádzajúcich 2 dňoch, potom stagnácie, oznámil republikový hydrometeorologický ústav Srbska. Doprava na jednotlivých častiach štátnych ciest 1. a 2. stupňa v Srbsku je normalizovaná, oznámil podnik Putevi Srbije. Srbsko je pripravené pre nadchádzajúcu záplavnú vlnu, ktorá sa očakáva zajtra večer pri Šabci, povedal premiér Aleksandar Vučić a poďakoval sa všetkým, ktorí poskytujú pomoc. To, čo očakáva Srbsko a Republiku Srbsku v nadchádzajúcom období, bude ešte horšie, ocenil prezident Republiky Srbskej Milorad Dodik. Minister zahraničia Srbska Ivica Dačić povedal, že je potrebné súrne reagovať na zachovávanie životov. Dačić vyzdvihol, že je v Srbsku mnoho záchranárov z iných krajín, ktorí prišli pomôcť a že občania Srbska majú prejaviť veľkú vďaku za tú pomoc. Dodatočnú pomoc Srbsku dnes zaslali Čierna hora, Macedónsko, Slovinsko, Bielorusko a prišlo aj jedno súkromné lietadlo z Maďarska. Dnes popoludní začala sa preventívna evakuácia občanov zo Sremskej Mitrovice a Laťarku. Občania zo Sremskej Mitrovice ubytovaní sú v 4 športových sálach, v školách Pinky, Čmelík, Aranický a v Sieni v ulici Branka Radičeviča. Matky s deťmi umiestnené sú v predškolskej ustanovizni Poletárac. Červený kríž apeluje na občanov, aby v súlade so svojimi možnosťami priniesli humanitnú pomoc. Potrebný je odev, obuv, deky, strava, hygienické prostriedky. Do Sremskej Mitrovice, kde sa v noci očakáva záplavná vlna, dnes ráno odišli aj tímy verejného komunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova. A aká je momentálna situácia, dozvedáme sa od riaditeľa podniku Milana Končareviča. Čekuje sa tu za sat, sati po vremena neki veći talas. Očekivanja su ipak da bi taj talas trebao proći i da će ovi nasipi bar ovaj prvi talas izdržati. Tako je bar ovdje raspoloženje i u kriznom štabu i od građana, iako smo ovdje sad svi još i građani. Ima puno, mislim, iz svih dijelova zemlje i dalje se, mislim, stiže pjesak, stižu vreće iz Novog Sada i dalje se utvrđuju nasipi. Faktički svi smo spremni i svi su u akciji da se taj talas dočeka i da se pokuša spriječiti da izvrši proboj, iako je sve ovdje spremno i za tu eventualnu varijantu ako se i to dogodi. Ali nadamo se da smo radili danas sve da taj prvi talas sačekamo i da taj prvi talas, nadamo se, prođe bez proboja nasipa. Zvýšenie hladiny Sávy ohrozuje Kupinovo a dedinu Obrež, zvlášť cestu vedľa Obeckej bare. Ohrozený je etnokomplex, zaplavené sú polia, záhrady, kanály. V Boľovciach sa vlna záplav neočakáva, lebo majú dobre vybudovanú bránu, povedal pre rádiotelevíziu Stará Pazova Dejan Rýchlik z podniku Galovica. V Boľovciach menšie problémy zapríčiňujú podzemné vody a v niektorých uliciach nevyčistené kanály. Situácia v staropazovskej obci je pod kontrolou. Najviac problémov je v uliciach Šafárikovej a Michala Filipa, kde hasičské pumpy neustále čerpajú zvyšok vody. Zásobovanie elektrickou energiou zatiaľ je pravidelné, ale sa apeluje na občanov, aby maximálne šetrili elektrinou, lebo je situácia so zásobovaním ťažká a všetci sa musíme správať zodpovedne. Zatiaľ nie sú zahlásené restrikcie elektrickej energie, ale z elektrodistribúcie Stará Pazova zahlásili na pondelok 19. mája vypájania kvôli prácam na sieti v Karadžorďovej ulici v Starej Pazove od 9. do 14. hodiny a vo Hviezdoslavovej od 13. do 14.
Od začiatku mimoriadného stavu v krajine v Dome zdravia doktora Jovana Jovanoviča Zmaja v Starej Pazove formovaný je krízový štáb, v ktorom sú vedúci náčelníci služieb. Ministerstvo obrany apelovalo, že sú najpotrebnejšie lieky pre diabetes a hypertenziu. Správa pre vzťahy s verejnosťou ministerstva obrany oznamuje občanom, že potrebné lieky môžu priniesť na letisko Batajnica vchod smerom z Bánoviec, brána číslo 5. Zo Združenia Srbska pre celiakiu oznamujú všetkým evakuovaným občanom, ktorí potrebujú bezliepkovú stravu, aby sa hlásili do združenia na telefóny 062 590 511 a 063 88 32 511. Hotel Kondor ponúka všetky svoje kapacity záchranárom z Maďarska a Rakúska. Z Kondoru apelujú na všetkých pekárov a súkromné mesiarne, aby v súlade s možnosťami zabezpečili stravu pre členov záchranárskych tímov. Telefón pre informácie 063 345 877. Z Červeného krížu Stará Pazova oznámili, že sa hlásil dostatočný počet volontérov v Starej a v Novej Pazove. A zajtra od 9. do 17. hodine v spolku Janka Čmelíka bude akcia zbierania pomoci pre ohrozených občanov zo zaplavených území. Zajtra teplejšie, občas sú možné spršky a lokálne liaky. Ranná teplota 10, denná 20 stupňov Celzia. Od pondelka sucho. Toľko v správach o 10. hodine. Vy sa môžete informovať aj na našej webovej stránke a počúvajte nás a pozerajte aj naďalej.